Ahojte. Ahojte všetci posluchači a posluchačky. Sme opäť v dejepisnom podcaste Tak bolo, kde približujeme jednotlivé kapitoly z dejín stredoškolákom a stredoškoláčkam cez zaujímavé fiktívne príbehy bežných ľudí, ktorí v tom čase žili. Dnes budeme mať opäť prierezovú tému. Je leto, máme taký voľnejší režim. Juraj, Jelen, vítaj opäť pri mikrofone. Dobrý deň. Ako sa máš? Máš prázdniny? Mám prázdniny. Som plný zážitkov, najmä teraz nejakých uplynulých víkendov, lebo opätovne nás postihli nejaké veľké rodinné udalosti, tak by som to povedal. A to by mala asi sa toto slečna Tina pochváliť, a to už nie je slečna, pardon, pani pochváliť, takže boli sme na svadbe a už je to proste vonku. Tak, vydala som sa, long story short. Tak. Bolo dobre. A verím, že všetci naši poslucháči boli na tej svadbe tiež. Verím tomu, že drvivá väčšina poslucháčov sa tam asi tam bola. Áno, ja som teda načrtla, už ideme od svadby preč, bolo to príjemné. Dnes sa pozrieme na prírezovú tému opäť. Budeme sa rozprávať o histórii železníc a vlakov. Áno, tak úzko súvisí s priemyselnou revolúciou, súvisí samozrejme s dejinami dopravy, takže ja si myslím, že vláčiky to je životná etapa každého dieťaťa v jednom momente, že má rád nejaké lokomotívy alebo proste podľa mňa deti rádi cestujú vlakom. A všeobecne podľa mňa dodnes ľudia cestujú vlakom, takže obľúbená téma. Nebudeme sa rozprávať celkovo o dejinách železníc, ale skôr o takých luxusných vlakoch, rýchlikoch, samozrejme o nejakých počiatkoch. Takže asi by som takých to tak... Takých najzaujímavejších trasách a najzaujímavejších vlakoch, o ktorých snáď veľa ľudí už počulo. Áno, a samozrejme pozrieme sa aj na Slovensko. Tak. Áno. A je to taká pekná letná téma, lebo tak veľa ľudí teraz cestuje, lebo sa dá. Počas, je to veľa medzipandemické obdobie, ešte kým to všetko zase zavrú. Áno, tie vláčiky, to, áno, patrí to k tej cestovateľskej téme určite. A ešte je to pekná téma aj skrz to, že sa teraz hovorí o udržateľnom cestovaní veľa a práve vlaky sú jeden z tých dopravných prostriedkov, ktoré smerujú k udržateľnosti, napriek tomu, že to tak úplne na začiatku nebolo. Rozhodne nie. Premostila som. Môžeme chudne začať. Ja som už tak trošku povedal, že teda vynález železnice alebo párne lokomotívy, ak tak môžem povedať, súvisí s priemyselnou revolúciou, ale železnica alebo teda kolajnice a nejaké vozíky a vlaka, keď by sme to tak mohli povedať, samozrejme sa používal už storočia predtým, najmä v bánictve, to sú jasné. Storočia predtým, čiže najprv si povedzme, priemyselná revolúcia je 19. storočie, približne v ktorej časti? Takto, priemyselná revolúcia začína ešte povedzme v 70., 60., 70. roku 18. storočia v Anglicku, hej, tu sú aj nejaké také úplne prapočiatky tej pary, pán Watt, alebo teda Watt vynájde párny stroj. Najskôr sa tá priemyselná revolúcia bude objavovať v textilnom priemysle a neskôr teda preskočí aj do dopravy. A postupne sa nám teda začínajú už teda v 19. storočí objavovať prvé párne lokomotívy, ktoré chodili po kolajniciach. Neboli veľmi spoľahlivé. Kľudne môžeme spomenúť tzv. Bavkajúceho Billyho. To bola taká lokomotíva z roku 1813, ktorú skonštruoval William Hadley. A ona bola veľmi hlučná a naozaj aj veľmi, teda neekologická z dnešného hľadiska, naozaj... To si hovoril, že všetci ľudia, čo bývali vtedy pri železnici, keď vešali von nejaké prádlo alebo postelnú bielizeň, tak to bolo úplne čierne a nedalo sa to už vyprať. Áno, to ešte do hlbokých 50. 60. rokov 20. storočia to bol veľký problém. A toto musel byť naozaj vážny extrém, tento bavkajúci Billy. Ako ich to napadlo? Poďme sa voziť teraz na tomto párnom stroji. Tak potrebovali samozrejme prepravovať, najmä teda to uhlie. Hej. Obrovská výhoda Anglicka bola tá, že tam bolo dosť veľa čierneho uhlia. Pretože oni to klasické drevo vyrúbali už dávno, alebo teda stromy svoje vyrúbali už dávno. To neznamená, že stromy v Anglicku nie sú, ale to pôvodné drevo tam už v podstate nie je. A oni vlastne samozrejme potrebovali doniesť k nejakým tým textilným fabrikám. Ale nebola všade tá para rozšírená. Ja narážam na to, že vlastne ešte predtým predchodca nejakej takéto železnice bola konská železnica. Konská železnica dlho konkurovala párnej železnici, a dokonca ešte v 30. rokoch, alebo teda povedzme koncom 20. rokov 19. storočia sa odohrávajú súťaže medzi konskou železnicou a párnou železnicou, ktoré väčšinou tie kone vyhrávali, čo je teraz smiešné na dnešné pomery. Áno, kôň bol celkovo alternatíva ku nejakému pohonu, ale samozrejme koň potreboval niečo jesť, koň potreboval piť a samozrejme teda koň bol vyčerpaný, zatiaľ čo ten stroj, pokým mal dostatok paliva, tak
išiel kontinuálne. Tak poďme možno na tie preteky, teda to už bolo, ako si spomenul, koncom 20. rokov 19. storočia. Nakoľko už bol ten stroj vyvinutý? Práve inak pri pretekoch v Rainhill, alebo bola to súťaž o to, že kto zostrojí vlastne funkčný vlak, ktorý spojí dve anglické mestá. Práve táto súťaž veľmi vstúpila do dejín železnice, pretože ju vyhral pán Stevenson, otec so synom. A to znamená, že stroj vyhral nad koňom, keď pán Stevenson vyhral. Áno, v tomto prípade teda nepretekali kone, pretekali aj kone, ale pretekali hlavne stroje. Mm-hmm. Ale jednoducho bola tu skonštruovaná taká pomerne známa podľa mňa lokomotíva, ktorá sa volá Rocket. A ona bola pomerne spoľahlivá, naozaj znamenala úspech, pretože dosiahla síce 16 km za hodinu, ale kontinuálne. A tento úspech znamená vlastne prelom, pretože to bolo v roku 1829 a následne teda sa tá lokomotíva rozšíri, alebo tento typ lokomotívy, povedzme, vôbec para na železniciach sa rozšíri už nielen v Anglicku, ale tak samozrejme už aj do celého sveta. Do Spojených štátov amerických alebo v rovnakom čase do západnej Európy. Uh-huh. Tá prvá trasa teda bola z Londýna do Edinburgu, čo je nejakých 600 kilometrov? To bola jedna samozrejme kľúčová trasa, urobiť prepojenie Edinburgu a Londýna, ale nešlo samozrejme o prvú trasu, skôr tie prvé trasy boli také dedinskejšie na dnešné pomery, alebo skôr také lokálnejšie trate. A ono bolo kľúčové najmä v tom strednom Anglicku spájať obce, v tom čase to boli malé obce, nie sú to veľké mesta, najmä Manchester, Liverpool, spojiť Edinburg a Londýn určite v tom čase bol len sen. Povedzme, celé 19. storočie sa bude vyspelosť krajiny merať v kilometroch železníc. Jasné. Tu tak premostujeme teda ten vplyv železnice na vývoj krajiny. Celkom pekný príklad je podľa mňa Spojené štáty americké. Aký dôsledok mala výstavba železnice? Tak Spojené štáty americké sú naozaj perfektným príkladom, pretože železnica tam dorazila už samozrejme začiatkom 19. storočia, alebo teda v tých 30. rokov úplne naplno. Usídlila sa hlavne na tom východnom pobreží. Ale to, čo sa ty pýtaš, to transatlantické prepojenie, čiže medzi východom a západom, to prišlo v 60. rokoch. A bude to vlastne kľúčová záležitosť, pretože železnica vlastne spojí Spojené štáty americké, západ s východom a tam, kde železnica bude, tam bude civilizácia. To znamená, že zatiaľ, čo v Európe budú železnice vznikať medzi existujúcimi mestami a v Amerike budú vznikať mesta na železnici. Je to trošku odlišné a zároveň vlastne podobné, alebo ja som kľudne môžem povedať, že až rovnaké, ako to bude v Rusku, o pár desaťročí neskôr. Takisto proste máme viaceré mesta v okolí Bajkalu, z oboch stran, tie, ako by som povedal, východosibírske mesta, to všetko vzniklo na železnici a nebyť tej železnici, tak to tam nie je. Mm-hmm. Keď sa rozprávame ešte celkovo o tom vplyve železnice, tak môžeme kľudne povedať, že svet sa zmenšil. Paradoxne, keď sme mali naposledy zamorské objavy, tak sme konštatovali, že svet sa zväčšil niekoľkonásobne, tak teraz sa svet zmenšil. Veľmi pekne, vidíš, toto premostenie ma nenapadlo. Áno, svet sa zmenšil takom mysle, že ste dokázali urobiť nejaký výlet, vymýšľam si Londýn, Manchester za deň a vlastne dokázali ste proste prekročiť desiatky, stovky kilometrov za deň a vrátiť sa späť a ísť za nejakým obchodným rokovaním alebo ísť len tak na výlet. Samozrejme v 19. storočí ten výlet by sa týkal naozaj len malej úzkej skupiny ľudí. Bolo to drahé? Presne v tých začiatkoch cestovať vlakom? Prvé cestovanie určite, povedzme v tých 30. rokoch bojujú nákladná doprava a osobná doprava a no sa tak postupne vyvinie, že v tej nákladnej doprave budú fungovať skôr také výkonnejšie párne rušne. Aj keď teda nie som odborník do týchto technologických vecí, ale možno... Nie si rušňolog. Nie som rušňolog, ale... Je to logické, že vlastne pri tých nákladných vlakoch potrebovali výkonnejšie rušne, zatiaľ čo pri tých osobných vlakoch potrebovali rýchlejšie. A tu sa v podstate dostávame aj k takému fenoménu, čo by sme nazvali rýchlik. Uh-huh. Alebo teda express v angličtine. Pekne si premostil, ale chcel som sa ešte spýtať na poštu. Na poštu a šírenie informácií. Lebo podľa mňa to sú celkom dôležité dôsledky toho, čo železnica znamenala pre rozvoj krajiny.
No určite, pošta samozrejme existovala už aj predtým, to je jasné, nejaký poslí, aj konská pošta existovala, ale železnica ju neuveriteľne zrýchlila, zefektívnila a spopularizovala. Mnohokrát ešte v 50. rokoch 20. storočia budú poštové vagóny, kde sa bude priamo, najmä v Amerike, napríklad triediť pošta vo vagónoch. A čo sa týka tej informácie, narážaš na noviny, naozaj to šírenie tej informácie prostredníctvom železnice, to je veľký fenomén. Vďaka železnici zrazu denník mohol byť na jednom mieste. V jeden deň. Na mnohých miestach v jeden deň. Jasno. Áno, lebo telefóny, nič takéto neexistovalo, čiže jediné bola podanie písomnou alebo ústnou informáciou, a keď niekto cestoval cez celú Ameriku, ja neviem koľko dní, to muselo byť na koni, a zrazu to dokázal urobiť vlak, tak to bolo neuveriteľné zrýchlenie šírenia tých informácií. Áno, samozrejme ide aj o šírenie nielen ako novinových správ, ale aj celkovo aj úradných správ, aj v rámci riadenia krajiny tá železnica hrala veľmi dôležitú rolu. Poďme teraz na konkrétne vlakové spojenia alebo nejaké známe trasy. Ty si už nadhodil, že prvý rýchlik, tak začneme rovno tam, začneme v Anglicku, lebo môžeme to považovať za kolísku železníc. Bavili sme sa o tom, že sú nejaké nákladné vlaky, že sú nejaké osobné vlaky, a naozaj povedzme v 40. 50. rokov už je to vážne diferencované, a tých 60. rokov 19. storočia už je dokonca aj povedané, že existujú nejaký expres, že existuje nejaký rýchlik, to znamená vlak, ktorý dosahuje viac ako 64 km za hodinu v tom čase. To celkom zrýchlili zo 16 km za hodinu na 60 v priebehu čo 20 rokov. Hej, naozaj tam ten progres bol obrovský. A snažili sa na tom pracovať. No, kľudne môžem povedať, že jeden z prvých rýchlikov naozaj fungoval medzi Edinburgom a Londýnom ako dvomi hlavnými mestami Británie. A postupne dostane názov Flying Scotsman, lietajúci Škót. Môžem sa predstavovať ako v Harry Potterovi? Ten vláčik, čo ide do Rockfortu? Od istého času určite, povedzme od 20. rokov na 1000%. On začal fungovať v nejakom roku 1862, s tým, že na začiatku išiel asi 10,5 hodiny. To znamená, z Londýna do Edinburgu, čo je zhruba 630 km po istej trase cez Nottingham a York, išiel 10,5 hodiny, kde mal teda polhodinovú prestávku na obed práve v Yorku. A veľkou úlohou bolo znižovať ten čas. Mm-hmm. Hej? A v 20. rokoch sú už teda výrazne nižšie. V 20. rokoch 20. storočia už sú, neviem, na 8-7 hodinách. Je to samozrejme konštrukciou dobrých lokomotív, ale takým vecí napríklad, že menili ručné vodiča či toho kuriča počas jazdy, pretože paradoxne zrazu človek bol ten, ktorý sa po ceste unavil a bolo treba vymeniť. Mm-hmm. A zrušila sa prestávka na obed, a koľko trvá trasa toho Londýn-Edinburg dnes, tak sú to 4 hodiny. Dokonca 20. rokov zrazu máme, tých 20. rokov 20. storočia, zrazu máme na palube aj holiča, respektíve holičstvo, a ten vlak ide tak rýchlo teda, že ho môžete využiť na... Čo mi príde dosť nebezpečné, si prikladať britvu na krk v idúcom vlaku, ale v poriadku. Ako teda vyzeral tento Flying Scotsman, a myslím nie len lokomotívu, ale aj celý vlak, čo sme tam mali, už si naznačil, že bolo tam nejaké jedlo, bolo tam nejaké holičstvo, tak poďme si na takú prechádzku. Dobre, nebol to klasický luxusný vlak, boli tam v podstate od začiatku 3 triedy. V prvej triede bolo samozrejme samostatné kúpe. Každé kúpe malo vlastný vchod zvonku, čo asi dnes nie je úplne štandardné. Tie vagóny boli podstatne menšie, myslím tým kratšie. Samozrejme bol tam sprievodca, ktorý sa staral o komfort. V tej prvej triede to sa v skutočnosti bavíme o high society, ktorá, dajme tomu, obchodovala medzi Londýnom a Edinburgom. A druhá trieda bola stále v rámci nejakých kúpe, avšak už teda menej, by som povedal, luxusne vybavená. No a tretia trieda v podstate už bola bez kúpe. A existoval tam samozrejme jedálenský vagón. No a jedna z tých špecifik tohto vlaku bolo v skutočnosti toho holičstva. Boli tam nejaké sedačky oproti sebe, ako teraz to býva v kúpe, hore nejaký úložný priestor, že toto bolo zachované? Áno, presne oproti sebe sa sedelo. Tie prvé vágony, najmä tomu, dávali batožinu úplne hore na strechu. Neskôr sa samozrejme dávali po ten podstrešný priestor. Naozaj bavíme sa o 19. storočí, to cestovanie v tom 20. storočí sa v podstate len dokonalovalo. Aby som bol trošku presnejší, tak v 50. rokoch vlastne tie párne rušne a párne vlaky začínajú pomaličky nahrádzať dízlové rušne.
a neskôr teda elektrické, také tie moderné súpravy. Dobre, ideme na americké železnice. Tam sme si hovorili o tom, že to malo naozaj veľký vplyv na rozvoj miest. Zaujímavé ma, ako teda vyzerali tie americké železnice, pretože, no teda neviem ako ty, ja som videla Vinetua, ktorý sa rozhodne netočil v Spojených štátoch, ale v každom prípade, áno, železnica tam bola dôležitá a tam sa diali všetky tie prepadávačky. Najprv to boli nejakí gangsteri, Indiáni potom utočili, tak trošku ma zasať do tohto deja. Vinetu je veľmi dobrý príklad na také predstavenie si toho, ako sa tá železnica stávala, ale aby sme to zasadili do nejakého časového rámca, sú to 60. roky 19. storočia, to budovanie teda tej transkontinentálnej alebo transamerickej, transpacifickej železnice. Čiže je to obdobie po americkej občianskej vojne. Dobudovaná bude táto železnica v roku 1869. Naozaj treba brať to, že hustá železničná sieť existovala povedzme v Novom Anglicku alebo teda na tom východnom pobreží Ameriky. Tým môžeme kľudne povedať až po Chicago. Ale nebolo to nejakým spôsobom prepojené s Kaliforniou, so San Franciskom, ako v tom čase možno najdôležitejším bodom. Takže bolo treba spojiť východ so západom. Boli vytvorené dve spoločnosti, vlastnené štátom, a tieto vlastne budovali tú železnicu, jedna zo západ na východ a podobne. Uh-huh. K tomu spojeniu teda dochádza v roku 1869. Jedna dôležitá vec, ktorú asi Karl May neupozornil, neviem prečo, dosť intenzívne to stávali čínski robotníci, mm-hmm, alebo teda ázijskí robotníci. Naozaj to je fenomén, ktorý bude rovnaký aj v Rusku, teda pri budovení transsibirskej magistrály, že veľká skupina robotníkov budú robotníci z Ázie. No a teda dochádzalo tam k stretom s tým pôvodným obyvateľstvom, hej? Áno, dochádzalo samozrejme, Indiáni to brali, Indiáni, rôzne kmenie to brali ako zasahovanie na svoje teritória. Samozrejme, uvedomovali si, že ten vlak šíri americkú kultúru, alebo respektíve, že potláča tú indiánsku kultúru, takže jednoznačne máme príklady útokov na železnicu. A samozrejme, že máme príklady aj útokov, a to už bude samozrejme v čase, kedy železnica bude fungovať. Banditov, prériových banditov. Nazvime to prériových banditov, ktorí budú prepadávať samozrejme tie vlaky z zištných dôvodov. 3. august 1878, článok v novinách The Idaho World. Minulý týždeň došlo neďaleko mesta Twin Falls v Idaho k ozbrojenej vlakovej lúpeži. Na vlakovú súpravu spoločnosti Union Pacific zaútočila skupina ozbrojených mužov na koňoch. V pustatine prinútili vlak zastaviť, pričom sa následne vlúpali do trezora. Ukradli $24,000. Podľa svedkov incidentu bola asi desiatka mužov maskovaná. Z lúpeže je však podozrivá banda Lukasa Cartera, prezývaného Jednooký Luke. Ďalší známi členové bandy, na ktorých je vypísaná odmena, sú John Norton, prezývaný Sixth, a tiež Ben Carter, prezývaný Vysoký strelec. Šerif Twin Falls po bande pátra od októbra minulého roka, keď pravdepodobne prepadla vlak Union Pacific na severe štátu Utah, neďaleko mesta Snowville. Zo spolupráce s bandou sú podozrivé sestry Susan a Christina Hope, ktoré vlastnia ranč v oblasti Black Pine Peak. Banda je na úteku a úrad šerifa o nej v tejto chvíli nemá žiadne správy. Situácia v Rusku, ako si spomínal, bola takmer identická, teda neprebádané nekonečné územie prepájali vlaky, ale predsa len tam bol minimálne rozdiel v tom, že tam boli treskúce zimy na Sibíri. Ja som teda počula niekde takú informáciu, že pri stavbe transsibírskej magistrály, ktorá vedie z Vladivostoku do Moskvy až potom do Sankt Peterburgu, zahynulo naozaj veľa politických väzňov. Je to pravda? A ja som to tiež počul, ale nikde som sa k tejto informácii reálne nedostal. To, že väzni stavali tú železnicu, určite stavali, ale bola ich naozaj minorita, naozaj máličko, a boli riadne podľa všetkého platení. Asi by sa mali povedať na začiatku vlastne, že čo tá transsibirská magistrála je. Je to, že teda železnica spájajúca vtedajšie hlavné mesto Sankt Peterburg, Moskva a samozrejme celé obrovské Rusko až po Vladivostok, a vedie po pričínskej hranici. Aj vzhľadom na to, že kadiaľ vedie, tak veľkú skupinu tých robotníkov, robotníci z Ázie. Uh-huh. A bude vybudovaná v 90. rokoch 19. storočia. Najdôležitejší problém bol taký obchvat jazera Bajkal. Tá železnica bude dokončená definitívne až v roku 1905. Tak ako sme predtým povedali, viaceré mesta vznikli popri
železnici dobrým príkladom je Novosibirsk. Uh-huh. A je celkom zaujímavé, že oni tú železnicu vedia potiahnuť aj po zamrznutom Bajkale. To je taký špecifický príklad. To je taký príklad. Fun fact. Áno. No a teda jazdiť do dnes, trvá to 7 dní, myslím, že celá trasa z Vladivostoku do Moskvy teda. To je dnešná dĺžka. Predpokladám, že vtedy to trvalo o dosť dlhšie. Áno, dnes sa ten vlak volá Rosia 2 a je to teda naozaj legendárna trať pre všetkých Rusov. Je to vec, ktorá, by som povedal, je otázka také národnej cti. Povedala si 6-7 dní, no začínalo to pri 16 dňoch, tak sa to veľmi, veľmi skrátilo. Dobre, poďme na ďalší známy vlak. Dostaneme sa k tomu najznámejšiemu Orient Expressu, spoiler, ale ešte chcem porozprávať o modrom vlaku. Modrý vlak je juhoafrický vlak, patrí medzi najluxusnejšie vlaky súčasnosti, aj keď vôbec nie je to nejaký mladík. On funguje už od 20. rokov 20. storočia. Keď sa chcete na ňom povoziť, tak zaplatíte 1000 eur. A vlastne spája Pretóriu a Kapské mesto rôzne, nemyslím to teda, že najrýchlejšou trasou. Mm-hmm. A je to vlastne luxusný hotel na kolesách. Jasné. A to nie je jediný taký známy africký vlak. Ja viem, že tam bol ten veľký projekt spojiť Kahiru s Kapským mestom. A že taký ten transafrický, to sa podarilo? Alebo podarilo, aj keď nie v takom mysle, ako to Briti pôvodne zamýšľali. Opäť môžeme dať odkaz na náš diel o kolonizátoroch v Afrike. Áno, keď si rozprával o týchto vlakoch, ktoré chodia na dlhú trasu a popri tom sú relatívne luxusné a chodia dodnes, tak môžeme povedať Han. Uh-huh. A dobre som to povedal. Han, teda nespomínali sme, je to v Austrálii teda. A ako som ti spomínala, tak je to kvôli tomu, že tam vtedy priviezli ľudí z Afganistanu, aby pomohli vybudovať infraštruktúru v tom Red Center, na tej púšti proste, kde nič nebolo, bolo tam strašne teplo. Takže preto. Áno, aby sme to trošku dali tiež do takého časového rámca, tak bavíme sa o druhej polovici 19. storočia a začiatku 20. storočia, keďže Austrália celkom prirodzene bola britská kolónia a Afganistan bol taká britská kolónia. Je to vlak, ktorý prekonáva skoro 3000 km a vlastne spája Darwin a Adelaide Austráliu zo severu na juh, mm-hmm. nie zo západu na východ, ako by sa mohlo zdať. A tento vlak je zaujímavý tým, že častokrát meškal, ale v cestujúcim to vôbec nevadilo, pretože sa to považovalo za veľmi prestížne. Ten vlak prechádzal 90% púšťou, ale musel ísť aj oblasťou, kde dochádza k povodňam, aby dočerpal vodu a riskoval to, že bude vlastne trať podmočená. Uh-huh. Že musel ísť Alice Springs. Musel ísť cez tú oblasť Alice Springs, aby vlastne bol schopný dotankovať vodu. Mm-hmm. Funguje dodnes ten vlak, samozrejme. Áno, ale už na inej trase, už nie na tej originálnej. Od 80. rokov 20. storočia už áno, už inak. Dobre, poďme teda na ten top, najznámejší vlak, ktorý všetci poznajú. Určite ste videli Agatu Christie a Vražda v Orient Expresse. Piaty maj 1925. Denník Josephine Ballard, manželky francúzskeho dôstojníka. Z Paríža sme vyrazili neskoro večer. Od obeda som nič nejedla, lebo som bola jednak nervózna z cesty, mala som toho ešte veľa zariadiť, ale tiež som mala správy o kvalite jedla v Simplon Orient Expresse. Keď ma lokaj ubytoval v mojom kupé a vyrazili sme, osviežila som sa šálkou kávy a začala som sa pripravovať na večeru. Ešte predtým som však napísala list môjmu milovanému Edmunovi. Už len 2 dni a uvidím svojho manžela. Pocestujem vlakom až do Istanbulu a potom loďou do Bejrútu. Neviem sa dočkať všetkých tých exotických dobrodružstiev, ktoré ma čakajú. Som na Edmuna veľmi hrdá, že slúži v Libanone v jednotke francúzskeho vojska. Je tam už niekoľko mesiacov a teraz sa konečne naskytol čas ísť ho navštíviť. List, ktorý som mu napísala, pošlom zajtra z Terstu. Počula som, že je nádherný. Romantická električka stúpa do strmého kopca a do rušného prístavu lode privážajú tony kávy. Teraz je však už naozaj čas ísť na večeru. Budú servírovať katalánske fritované vajcia, steak tournedos berná so zemiakovými kroketami, špargľu so studenou omáčkou, terínu s pistáciami, plombír, teda exkluzívnu pochúťku podobnú zmrzline a dezert.
Orient Express je otázka 80-tých, 90-tých rokov 19. storočia a zlatú éru zažíva vlastne na začiatku 20. storočia a najmä 20. rokoch. Úplne prapôvodne spájal Paríž s Istanbulom. Z tohto dôvodu získal to svoje pomenovanie. Prvý vyrazil v roku 1883 s tým, že išiel cez Štrasburg, Mníchov, Viedeň, Budapešť a ten úplne prvý vlastne končil v rumunskom Giurgiu. Ale neskôr sa teda tá trasa natiahla samozrejme až do Istanbulu a naťahovala sa na opačnej strane, išla najmä tomu do Calais alebo do Ostende, do Belgicku, a kde prichádzali cestujúci z Anglicka. Takže kľudne môžeme povedať, že išla de facto z Londýna do Istanbulu, de facto. Bola to dĺžka asi 3100 km a trvalo to 69,5 hodiny. To bola taká klasika. V tomto vlaku boli tri typy vagónov: salónne, jedálenské a lôžkové. Salónne, tak to sú také už vyslovene luxusné vagóny, ktoré boli takou kópiou amerických pullmanových vagónov. A to je v podstate tá základná idea Orient Expressu, vlastne ponúknuť luxusné cestovanie pre naozaj horných 10 tisíc. Mm-hmm. Čiže dalo sa tam spať? Dalo sa tam sprchovať sa? Alebo ako to? A s tou vodou to bol veľký problém, pretože tam to dotankovanie tej vody, najmä pitnej užitkovej vody, bolo problematické na tých vagónoch. A samozrejme spať, to je jasné. Vypočuť si klavírny koncert, dať si šampanské, dať si vlastne veľmi dobrú a večeru. Samozrejme, Prvá svetová vojna pretne existenciu Orient Expressu. Nebude môcť fungovať, pretože vlastne bude prechádzať Rakúsko-Uhorskom. To nebolo v tom čase jednoducho možné. Po prvej svetovej vojne na schvál budú porazené krajiny, čiže Nemecko, Rakúsko, Maďarsko budú ako keby vynechané z tohto Orient Expressu a vznikne nová trať, ktorej dá názov tunel Simplon, a vznikne tzv. Simplon Orient Express, ktorý bude chodiť cez severné Taliansko, čiže cez Milano, Terst a potom teda na Balkán. Uh-huh. A toto bude vlak, v ktorom sa vlastne bude odohrávať príbeh Orient Expressu. Hej. No a teda vraždilo sa tam často? No, ten vlak bol skôr známy tým, že častokrát prepadávali. Možno pre viacerých cestujúcich to bolo synonymum dobrodružstva, ale ja si skôr myslím, že to bolo synonymum dobrej kuchyne a naozaj luxusu. V tom čase. No, a jazdí doteraz? No, tak to po druhej svetovej vojne dochádza k logickému úpadku toho Orient Expressu, pretože studená vojna presekne východ a západ, takže nebolo to úplne také jednoduché. Posledný skutočný Orient Express odišiel v roku 1977, aj keď odvtedy bolo viacero pokusov ho nejakým spôsobom znova postaviť, ale teda ten Simplon Orient Express končí dnes v Benátkach a je tak trošku kopíruje čas trate, tak ten je dodnes ako luxusný vlak v užívaní. A ja som aj v Istambule videla parkovať niečo, čo sa chcelo podobať na Orient Express. V roku 2015. Treba povedať, že na tej trase Paríž-Istanbul fungovalo množstvo ďalších vlakov, ktoré si tak možno aj hovorili, hej, ale ten skutočne bol len jeden. Hej, jasno. Jasné. Dobre, poďme sa pozrieť, ako to vyzeralo so železničnou dopravou na Slovensku. Začnem tým, že to tu bolo naozaj o dosť pomalšie ako v zvyšnej Európe. Dá sa to takto konštatovať? V čase, kedy prebiehala tá železničná súťaž s tou raketou, uvažovalo sa v tom čase o budovaní, povedzme, no, tak trošku priťahnuté za vlasy, budovaní konskej železnice. Mm-hmm. A ona teda mala samozrejme nejaké také svoje strategické dôvody, prečo vznikla. Mala spájať 4 kráľovské mesta tuto na západnom Slovensku. A v skutočnosti vyrazila v roku 1840 prvý vlak, ktorý dorazil z Bratislavy do Svätého Júra, čo je 15 km za veľké slávy. Celá trať napokon bude končiť v Trnave, respektíve až v Seredi teda bude končiť. Mm-hmm. A treba povedať, že bola celkom úspešná, pretože spoločnosť, ktorá to prevádzkovala, mala 12 vagónov pre 42 ľudí a za prvé 3 mesiace prepravila asi 8500 cestujúcich, čo sa dá považovať za celkom úspech. A aby sme mali tak trošku predstavu, Bratislava-Trnava v roku 1846 trvala 3 hodiny. Takže no, museli napojiť koníky. Museli často vymeniť koníky. Áno, presne tak. Boli viaceré stajne po ceste, kde bolo treba koníky vymeniť, tak ako bolo povedané.
posledný takýto vláčik skončil až v roku 1876. Tak to už bolo teda veľmi výrazné. Mm-hmm, to už Flying Scotsman premával a pretekal sa na trase Londýn-Edinburgh a tuto ešte menili koníky v Svetom Jure. Tak, tak povedzme, hej, akože dobre, je to len, by to nevyznelo zlé a v tom čase samozrejme už na Slovensku boli párne lokomotívy. V Uhorsku teda vtedy, hej? Áno, áno. A v Rakúsku boli párne lokomotívy? V 30. rokoch sa takisto začínajú budovať prvé trate. V podstate v roku 1848 dorazí prvý párny vlak aj na Slovensku, aby sme boli teda exaktní. Keď bereme dnešné územie Slovenska, tak sa to týkalo Devínskej Novej Vsi a Bratislavy. Čiže bol to len taký krátučký úsek, ale drvivá väčšina vlastne trati vznikne koncom 60. hlavne v 70. rokoch a v 80. rokoch 19. storočia, čiže po rakúsko-uhorskom vyrovnaní. To by som povedal, že to sú tie kľúčové trate, ktoré fungujú dodnes. A kedy teda bol ten rozmach železníc, alebo teda rozmach párnej dopravy železničnej na Slovensku, na slovenskom území? Povedzme, že teda tie 70. 80. roky, je to taká zlatá éra, ale teda najlepšia éra určite éra prvej republiky, čiže 20. a 30. rokov, keď sa Rakúsko-Uhorsko rozpadlo, alebo teda v našom prípade, keď sa Uhorsko rozpadlo, tak viaceré trate ostali za hranicami, alebo teda jedna trať prechádzala hranicou dokonca aj niekoľkokrát, takže to sa ukázalo, aká je železnica dôležitá pre fungovanie štátu, takže bolo nutné budovať nové. Tam je zaujímavé, že preto sú možno také väčšie železničné centrá alebo také väčšie stanice práve v mestách, možno menších, ale trošku ďalej od hranic. Áno, áno, takto. Veľmi dobre si to povedala, že mnohokrát sa teda v 20. storočí budú meniť v Strednej Európe hranice a tým pádom sa budú aj upravovať tie železnice a preto je mnohokrát naozaj v menšom meste železnica, pretože tá hranica predtým zmenila tú železničnú trať. Mm-hmm. Ale keby sme si zobrali úplne tú prapôvodnú trať, tak všetko to smerovalo do Budapešti. Hej. Ktorý bol taký najznámejší slovenský vlak? Lebo viem, že sme tu mali historický akože až taký významný skvost, nie? Áno, dizajnerský, konštruktérsky, aj keď teda ťažko povedať, že to bol slovenský, bol to československý vlak, volal sa Slovenská strela, v podstate ten názov sa používa v železničnej doprave dodnes, osobnej. Ona premávala, budú to také autobusy na železnici, hovoríme o jednom vlaku, ale budú to vlastne, môžeme povedať dve súpravy. Spájali Bratislavu s Prahou medzi rokmi 1936 a 1939, a možno to naši posluchači niekedy videli, boli to také ikonické lokomotívy, lomené vagón, ktoré boli naozaj veľmi aerodynamické, mali vpredu taký veľký československý znak. Môžeme povedať, že išlo o rýchlosť, nie o luxus, ale bola to veľmi prestížna záležitosť cestovať slovenskou strelou. Lístok stal 100 korún, to nie je až také šokujúce, ale dajme tomu, že bežný plat vtedajšieho robotníka bol 600 korún, takže ten vlak bol pomerne drahý. Vyrážal skoro ráno, tak aby bol v Prahe zhruba čo je o 10. A naopak odchádzal z Prahy o 6. večer, aby bol v Bratislave neskoro večer. To znamená, sa hovorilo, že mnohokrát je to pre slovenských politikov, ktorí chodívali do Prahy. Lebo ten vláčik mal pomerne malú kapacitu. Čo v ňom bolo teda? Akože predstavím si to vyslovene ako zubačku tatranskú? A tak trošku áno. Neboli tam kupé, boli tam klasické otvorený vagón. Bola to inak pomerne dosť prestížna záležitosť aj pre ručné vodiča. Išlo to naozaj dosť rýchlo a treba povedať, že to bolo aj veľmi spoľahlivé. Bol tam vecko, takéto veci? Áno, samozrejme. Tam bol, áno, hej, ale jedalenský vozenie. Bol tam bufet, to znamená, že dalo sa tam občerstviť. Jazdilo to v každý pracovný deň, čo znamenalo v Prvej republike pondelok a sobota. A tých 397 kilometrov urobilo za 4 hodiny 52 minút s tým, že podarilo sa to neskôr na konci toho funkčného obdobia skrátiť na 4:20. To znamená, že to je naozaj veľmi dobrý čas. Veľmi, aj by som povedal, taký podobný ako dnes. Trošku menej to do Prahy, myslím, že vlákom. Niekde som sa dostal k takom porovnaniu s leteckou dopravou v tom čase, že lietadlu Bratislava-Praha trvalo 100 minút preletieť, s tým, že lístok alebo letenka Bratislava-Praha stála 170 korún, čo je fun fact je, že teda súčasťou toho bola životná poistka na asi 200 000 korún. No, to lietadlo bolo v tom čase... Čo by to nevyšlo? No. Tie letiská boli v tom čase dosť zle umiestnené, alebo teda ďaleko od miesta. To znamená, že reálne ten čas slovenskej strely a železnice, ale lietadla bol porovnateľný. No ale životnú poistku podľa mňa si možno občas potreboval aj na tú slovenskú strelu, nie? No áno, tak tým, že ten vlak premával pomerne krátko, tak máme dosť podrobne zaznamenané nehody.
10. október 1936. Denník Karla Jánskeho, rušňovodiča Slovenskej strely. Bol to hnusný deň už od rána. Naši včera prehrali, malému Vaškovi sa v škole nedarí, ani nie tak preto, že by vymýšľal lumpáriny, ale chudáčik trochu pomalší je ako ostatné deti a nech sa snaží ako chce, márna snaha. Aspoň, že konečne prestalo pršať. 5 posledných dní v jednom kuse lialo a taký začiatok septembra si veru nepamätám a dozaista ani môj otec a dedo by sa nepamätali. Rána cesta bola v poriadku, ale na spiatočnej, podvečernej, z Prahy do Bratislavy som zrazil svinu boha jeho. Čo by ste si predstavili, keď toto povie rušňovodič? No, že svinia vbehla na koľaje, či už zatúlaná, ošípaná, alebo nedaj Bože, divá svinia. Ale kdeže? Za Brnom na Břeclav sa na mňa z posledného vagóna nákladného vlaku, ktorý som míňal, vyvalila obrovským skokom, hádam, 200-kilová svinia, ktorá letela vzduchom, zúrivo kvičiac a zrámovala mi celý bok karosérie. Panenka Mária aj všetci svätí stáli pri mne. Keby trafila predné sklo, bolo by po mne. Ale chvala Bohu, sa tak nestalo. No samozrejme sme museli zastať a celú nehodu prešetriť. Domov som prišiel 5 hodín neskôr. Problém, samozrejme, keď došlo k rozbitiu Československa, tak Slovenská strela prestala fungovať. Zaujímavá informácia, po druhej svetovej vojne sa obe tie súpravy využívali rôzne. Jedna z vecí vozila novinárov a viacerých československých predstaviteľov na norimberský proces s vojnovými zločincami. A prednedávnom bol rekonštruovaný, takže super, že sa podarilo ako stroj zachrániť. Ale asi sa nevráti na slovenské železnice. Možno. Pri nejakých špeciálnych príležitostiach. Tak, to som chcel povedať. Tieto vlaky teda, napríklad keď si spomenul, že vozili novinárov na norimberský proces, tak vôbec počas vojny mali vlaky tak veľmi špecifický význam a objavili sa v rôznych historických konotáciách, ktoré sú podľa mňa celkom významné. Ja by som vás spomenula napríklad vlak v Kompienskom lese. Vagón je vlak. Inak vlastne vagón v Kompienskom lese patril spoločnosti, ktorá prevádzkovala Orient Express. Bol to vagón, ktorý bolo podpísané prímerie po prvej svetovej vojne. A asi je známe, že keď Hitler vlastne porazil Francúzov v roku 1940, tak si dal tú námahu, vytiahol ten vagón z múzea, postavil ho na pôvodné miesto a nechal dosť potupne Francúzov podpísať kapituláciu na rovnakom mieste, ako to Nemci urobili v roku 1918. Železnice sa spájajú počas druhej svetovej vojny aj teda s nešťastnými židovskými transportami a to nebudeme nejako rozoberať, to na to určite vyčleníme ďalší podcast, ale naozaj ľudia boli tlačení v obrovských počtoch do dobyčiakov a posielaní do koncentračných táborov a teda presne keď si pozrite fotky o Osvienčimu, tak je tam tie železnice, ako sa zbiehajú. Juraj, na konci nás teda ešte čakajú, ako vždy, odkazy, kde by si naši poslucháči a posluchačky mohli pozrieť alebo dozvedieť sa viacej o histórii a takom vývine železníc. Tak z tohto hľadiska naozaj je tu obrovská škála možností a jedna dá sa povoziť po akýmkoľvek vláčikom na Slovensku. Je taká ikonická trať Margecany, Červená skala. Je to skvelý zážitok previesť sa tým vlakom a samozrejme sú tieto úvraťové, respektíve tieto úzkorozchodné železničky, či už teda na Orave alebo teda tá Čiernobalokská, tá je skvelá. Bývajú časté také železničné slávnosti v rušňových depách, tuto napríklad v Bratislave, kde sú vyťahnuté tie staré párne lokomotívy a staré vagóny a dá sa s tým priamo zoznamiť. Takisto super je Dopravné múzeum v Bratislave, kde dá sa tie vagóny a tie vláčiky trošku omakať, pretože je súčasťou toho je teda železničný perón. To je hneď vedľa železničnej stanice v Bratislave. Áno, súčasťou toho je tá jedna z tých pôvodných železničných staníc. A keď by sme mali teda nejaké také železničné filmy, no tak spomenula si Vinetuovky, tak tam naozaj v jednom z tých, najmä teda ten prvý diel, tých dielov je veľa, ťažko povedať, že ktorý je prvý. Ja si teraz nepamätám vlastne, ako sa volá ten prvý. Vinetu 1. OK, dajme tomu Vinetu 1. Tak áno, tam to železnica je. A máme tu vlastne jeden z dvoch Oscarových filmov československých, Ostro sledované vlaky, ktoré sa teda odohrávajú na železničnej stanici a je tam pekne vidieť, ako to fungovalo. Existuje naozaj krásna knižka o Orient Expresse, ktorá teda zachytáva celé dejiny Orient Expressu od jeho vzniku až po snahu o reinkarnáciu. Myslím, že to bolo niekedy v roku 2008, kedy sa proste snažili. Naozaj o vláčikoch sa dá nájsť.
A knižka sa volá Orient Express a autor je pán Picon. Je jedno z najlepších, čo som videl na túto tému. Veľa obrázkov a veľa takých, veľa príbehov. Naozaj. No, alebo si potom ešte môžu pozrieť Vraždu v Orient Expresse. Pozrieť alebo prečítať, samozrejme. Áno, alebo niekoľkokrát pozrieť v rôznych vydaniach. Alebo sú aj hry. Ja som dokonca hrala raz takú hru spoločenskú, že sme boli rôzne postavy z Orient Expressu a hľadal sa, kto je vrah. No okej, okay. Asi toho bude naozaj veľa. Nie? Dobre. Ukončíme dnešnú jízdu. Ďakujem ti veľmi pekne, Juraj, že si dnes nám priblížil, ako vyzerali železnice v svojich úplných začiatkoch a ako sa to postupne vyvíjalo. Dnes za mikrofónom opäť sedeli Juraj Jeleň a Kristina Paholík-Hamarová. Tie príbehy, ktoré ste počuli, napísala Dominika Pišťanská, ktorá jeden z nich načítala. Za ďalšiu pomoc s načítavaním ďakujeme Lukášovi Ondarčaninovi a Petrovi Kováčovi. Ilustrácie pre nás opäť pripravil Lukáš Ondarčanin, hudbu Vlado Bizík a tento podcast vychádza aj s podporou nadácie Milana Šimečku. To je všetko, počujeme sa čoskoro.